Áno, chýba tam Dušan Králik, ktorý už definitívne so svojím Renaultom nenastupuje na dnešné podujatky. Neuveriteľné, ten kostelný korytár dnes takto je. Ja by som mu dal skontrolovať pohon všetkých kolies, priatelia. Ja tomu to normálne neverím. No a zaujímavé to bude určite aj boj o konečné druhé miesto, kde rozdávame poslednú porciu bodov. Štart vo finále, či už s Ačkou alebo Bčkou, musí pridať, musí zabrať. Síce jednu rozjazdnú vyhral, ale následným rozhodnutím tých športových komisárov bol s ním diskvalifikovaný, takže tam sa mu tie 3 body mážu. Takže ako keby úplne iná liga. Tam bol opäť taký ten klasický autokrosový poštek, ktorý Paťo predviedol na Martina Argana. To nerozhodilo do takej miery, že by prišiel o svoju pozíciu. Ideme do záverečného kola, priatelia. Človek pomohol Stanleyho Korytára a opäť Paťo poriadne stiahol, nerozumiem tomu, si to presne. 6 sekúnd má v tejto chvíli Stanley Korytár, a dokonca ešte aj viac. Nikým neohrozovaný vchádza do cieľa svojej víťaznej jazdy, ktorá ho posúva. A Paťo má 2 body pre Martina Argana.